Dobrý deň všetkým. Srdečne vás vítame na dnešnom takom hybridnom seminári, webinári, ktorý sa bude venovať internacionalizácii. Takže zdravím všetkých, vážené kolegyne, vážení kolegovia, milé študentky, milí študenti, ak ste sa k nám pripojili. No a samozrejme zástupcov Ministerstva školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky a taktiež špeciálneho hostia dnešného webinára alebo workshopu, ktorým je členka našej expertnej skupiny v rámci teda auditu internacionalizácie pani Kúnová. Dnešné stretnutie bude venované tomu, aby sme si predstavili, čo sa v rámci auditu zrealizovalo a súčasne si predstavíme implementačný taký akčný plán. Verím tomu, že vás to zaujíme. V prípade, že by ste mali otázky, prosím vás písať do chatu. Toto dnešné stretnutie je nahrávané, aby sme teda mali potom aj materiál pre Ministerstvo školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky, ktoré samozrejme podporilo tento projekt, za ktorý sme veľmi vďační. Úvodom si teda dovolím povedať, ktorú cestu sme prešli. Spomeniem teda, ktorí ma možno nepoznajú, moje meno je Dana Masaryková a budem vás prevádzať tou prvou časťou dnešného stretnutia. Som prorektorka pre vonkajšie vzťahy a spoluprácu. V tej druhej časti vás bude sprevádzať náš projektový manažér, pán magister Pavol Smutný, ktorý vám teda predstaví už potom tú implementáciu akčného plánu. Takže poďme sa na to pozrieť, ako vlastne začala tá cesta v rámci tohto projektu auditu internacionalizácie. Ako ste mali možnosť vidieť na tom prvom slajde, tak v podstate tento projekt bude trvať približne do toho októbra, alebo boli by sme radi, keby sa nám podarilo ukončiť všetky také tie krátkodobé aktivity do konca októbra 2025, čiže tá línia je relatívne krátka. To podanie projektu bolo v decembri roku 2023. Veľmi sme sa z toho tešili, keď sme zistili, že sme boli úspešní, čiže schválený projekt bol v máji 2024. S tým, že dovolím si k tomu dať len komentár, že sme boli teda medzi 10 úspešnými slovenskými vysokými školami, ktoré získali teda tento projekt, respektíve ktoré mali záujem sa uchádzať o tento audit internacionalizácie. Následne v júli, trošku v takom prázdninovom období, v roku 2024 sme mali prvé také kick-off koordinačné stretnutie s Ministerstvom školstva, kde sme nám boli predstavené také základné milníky a ciele projektu a možno taký nejaký základný rámec naplňania tých jednotlivých cieľov a aktivít v rámci tohto projektu. Vo veľmi krátkom slede, to znamená už v auguste 2024, sme pripravovali samohodnotiacu správu na základe teda pokynov Ministerstva školstva s tým, že by som sa chcela naozaj veľmi pekne poďakovať hlavne oddeleniu pre vonkajšie vzťahy, že sa nám v takomto krátkom období podarilo spracovať veľmi, podľa mňa, užitočnú samohodnotiacu správu, samozrejme v spolupráci s fakultami, takže ďakujem takto aj zástupcom jednotlivých fakult, pretože bez vás by nebolo možné mať tú správu takú komplexnú. Následne sme prešli v podstate do takého procesu prípravy návštevy na mieste expertov, alebo teda toho panelu expertov alebo auditoriek. Možno tí z vás, ktorí ste sa zúčastnili tejto aktivity, si pamätáte, že sme tam mali 3 kolegyne, ktoré tvorili teda tento panel. Ja som veľmi vďačná za tú produktívnu diskusiu, ktorá vznikla počas týchto stretnutí. Boli to naozaj 2 veľmi bohaté dni, naplnené množstvom zaujímavých rozhovorov, práve či už s auditorkami, alebo aj s vami, ktorí ste sa toho zúčastnili. Možno si spomínate, že sme oslovovali v podstate všetky súčasti univerzity, tak administratívnych pracovníkov, ako aj samotných akademických pracovníkov, aj študentov, študentky, taktiež sme oslovovali študentov, študentky, ktorí vlastne boli u nás na mobilitách. Takže toto sa nám podarilo zrealizovať, myslím si, že veľmi úspešne. Ocenili to aj samotné kolegyne auditorky, ktoré sa toho zúčastnili. No a následne po tejto návšteve sme respektíve sa pripravila správa, hodnotiaca správa týchto auditorov. Tam by som len doplnila toľko, že tá vychádzala samozrejme čiastočne zo samohodnotiacej správy a čiastočne práve z tej návštevy na mieste, ktorá vlastne doplnila tie základné informácie, ktoré možno boli potrebné z toho pohľadu, čo sa naozaj na našej univerzite deje. Hneď po ako keby získaní tejto správy sme sa snažili v termíne, ktorý sme mali stanovený Ministerstvom školstva, to znamená do konca decembra 2024,
pripraviť akčný plán, tak vidím, že je trošku chybička, takže sa ospravedlňujem, že teda išlo o termín do konca 2024, kde sme pripravili akčný plán, ktorý vlastne v súčasnosti sa budeme snažiť v tej maximálnej možnej miere implementovať. A teda tak, ako som spomínala, máme na to približne tých 10 mesiacov. Ako doplňujúcu informáciu by som chcela povedať, že napriek tomu, že mnohé procesy na univerzite samozrejme poznáme a možno tá samohodnotiaca správa pre niektorých bola niečím, čo už v podstate poznali alebo že mali pocit, že vedia, čo sú možno naše silné a slabé stránky. Bolo veľmi, podľa mňa, zaujímavým obohatením práve mať ten externý pohľad kolegyniek z toho panelu expertov, ktoré nám skutočne identifikovali niektoré špecifika, na ktoré by sme sa mohli zamerať potom, čo sa týka toho samotného akčného plánu. Takže ja by som v stručnosti teraz ešte predstavila, aké boli tie hlavné odporúčania, ktoré vychádzali aj z tej hodnotiacej správy. Hneď v podstate taká zásadná požiadavka alebo také zásadné odporúčanie. A to súvisí s tým, že viacerí z vás vedia, akým spôsobom funguje na centrálnej úrovni to oddelenie vonkajších vzťahov. Máme tam dve kolegyne, pani inžinierku Hercegovú a pani inžinierku Filipovú alebo Matejovičovú Filipovú. Ospravedlňujem sa, vždy sa mi to trošku tak mýli. Takže hneď prvé odporúčanie smerovalo k tomu posilniť personálne toto oddelenie, pretože vzhľadom na počty mobilí, vzhľadom na počty zmluv, ktoré potrebujeme zabezpečiť, vzhľadom na to, že sme získali Európsku univerzitu Creative EU, potrebujeme určitým spôsobom zabezpečiť jednotlivé procesy tak, aby boli funkčné. A z tohto dôvodu hneď to prvé odporúčanie vlastne smerovalo k navýšeniu toho personálneho zabezpečenia v rámci tohto oddelenia. A to sa nám v podstate už aj teraz, môžem povedať, podarilo v tom zmysle, že na tento projekt máme momentálne dvoch pracovníkov, jedného teda projektového manažera, ktorý vám dnes bude ešte prezentovať, a jednu ešte odbornú referentku, ktorá vlastne pomáha potom s jednotlivými aktivitami, ktoré sú potrebné zabezpečiť. Takisto, čo vzniklo ako odporúčanie z hľadiska tej štruktúry, tej internacionalizácie a tých existujúcich procesov, bolo rozšíriť príklady dobrej praxe, ktoré boli identifikované na niektorých súčastiach, to znamená hlavne na niektorých fakultách. Týmto by som sa opäť chcela poďakovať reprezentantom jednotlivých fakult, že skutočne odprezentovali počas návštevy na mieste expertom, čo vlastne robia a akým spôsobom sa im darí zabezpečovať vlastne internacionalizáciu z pohľadu možno tej fakultnej úrovne. Následne nám bola určite odporúčaná revízia a v podstate taká inovácia stratégie internacionalizácie, keďže experti si naštudovali na súčasnú stratégiu internacionalizácie, nám odporúčili aj na základe toho, že sme získali Európsku univerzitu Creative EU, aby sme trošku modifikovali, upravili, inovovali tú stratégiu, takže na tom budeme taktiež pracovať. Už v podstate taký prvý návrh máme predpripravený a verím tomu, že teda ten proces bude následne úspešne pokračovať. Taktiež sme boli vyzvaní venovať sa intenzívnejšie marketingu a vytvoriť optimálnejšiu marketingovú stratégiu, trošku sa zamerať na takú vlastnú značku, čím sa vlastne chceme prezentovať v zahraničí, čo bude to naše ako keby know-how, ktoré bude zaujímavé pre tých zahraničných, či už výskumníkov alebo študentov, ktorí k nám budú prichádzať. Takisto možno vypracovať nové propagačné materiály, ktoré už budú trošku v súlade s tou víziou tej samotnej stratégie internacionalizácie. No a v neposlednom rade v rámci tých krátkodobých aktivít, ktoré by sme chceli stihnúť ešte teda počas trvania toho samotného projektu, je určite skvalitnenie infraštruktúry, hlavne teda čo sa týka informačných technológií a investovať teda do tej základnej infraštruktúry, pretože taktiež to asi všetci vnímame na univerzite, že potrebujeme trošičku možno zmodernizovať aj taký ten hardware, ktorý máme k dispozícii, respektíve možno niektoré softverové riešenia, možno aj v súvislosti s tým, ako by sa dala potom zabezpečiť taká kvalitnejšia hybridná výučba, prípadne určité typy hybridných mobilít, ktoré plánujeme postupne zavádzať aj v tom najbližšom období. No a taktiež tam bolo odporúčanie možno sa pozrieť na súčasný akademický systém MAIS a zvážiť určitú modernizáciu v tom smere, alebo respektíve nastavenie nových modulov tak, aby zahraniční študenti sa v ňom vedeli ľahko orientovať, aby možno tam bola určitá jazyková podpora, ktorá bude prospešná práve pre tých zahraničných študentov a budú mať v podstate v rámci tohto prostredia veľmi také intuitívne nástroje. Čo sa týka strednodobých aktivít, tak tam nám boli odporúčané také poviem tie základné
nejaké východiska, ktoré sa týkajú takého celkového zveladenia toho nášho medzinárodného prostredia na našej univerzite. To znamená, jednak tam smerovala taká iniciatíva k tomu, aby sme možno intenzívnejšie spolupracovali aj s jednotlivými slovenskými univerzitami z hľadiska, povedzme, propagácie aj toho slovenského univerzitného prostredia v zahraničí. Samozrejme, v súvislosti možno aj s súčasným konzorciom Trnavských univerzít sa zamerať aj na propagáciu samotného mesta Trnava a trošku ako keby opäť vyňať to, čo je pre nás typické a čím by sme sa chceli v tom zahraničí prezentovať. Takisto to, čo už sa možno aj deje, alebo ste zaregistrovali, že prišla taká výzva, ktorá sa týkala identifikácie možno určitých jazykových zručností alebo nejakých kompetencií, ktoré sa týkajú toho medzinárodného prostredia, tak je tam taká podpora zamestnancov, či už akademických pracovníkov alebo potom administratívy v tom zmysle, aby to prostredie sa stalo viac také interkultúrne a možno jazykovo lepšie vybavené. Opäť aj v tom strednodobom horizonte by sme mohli uvažovať o nejakom navýšení tých personálnych kapacít v prípade, že sa nám bude dariť jednotlivé aktivity optimálne implementovať, pretože my skutočne sa budeme snažiť v rámci nášho oddelenia zabezpečiť aj také špecifické aktivity, ktoré sa budú týkať možno nejakých projektových možností v zmysle získavania medzinárodných projektov, intenzívnejšej projektovej aktivity, možno, že trošku také zameranie sa aj na spoluprácu s regiónom alebo so samotným mestom Trnava a propagácie vôbec takého toho medzinárodného prostredia. Taktiež by sme sa chceli venovať samozrejme trošku takým tým finančným oblastiam, to znamená, že získavanie nových grantov, nových príležitostí, nových externých zdrojov. No a taktiež tam bolo jedno z odporúčaní venovať sa potom zasa opätovne po určitom čase takej tej revízii, tej stratégie v prípade, že by bolo potrebné niečo upraviť. No a z hľadiska dlhodobých aktivít to možno niektorých, ktorí sú či už online alebo u nás prezenčne v aule, tu prekvapí, že tam až sa ako keby nachádzajú tie študijné programy, ktoré by sme mali poskytovať vlastne v tom anglickom jazyku. Ja k tomu dám len taký krátky komentár, že my sme mali aj takú diskusiu s jednotlivými kolegyňkami v rámci toho panelu expertov, ktoré naznačili, že v niektorých krajinách sa možno univerzity vydali nie celkom správnym smerom, že chceli zabezpečiť čo najväčší počet tých študijných programov ponúkaných v cudzom jazyku a žiaľ ten záujem o tie študijné programy nebol taký vysoký a potom sa stávali ako keby takými neaktívnymi alebo takými mŕtvými študijnými programami. Čiže aj z tejto skúsenosti my by sme dávali toto až do takého dlhodobého horizontu a skôr možno sa viac orientovať na také joint programy, to znamená na tie spoločné programy, ktoré sa javia možno aj zaujímavejšie pre našich partnerov a hlavne napríklad v súvislosti s Európskou univerzitou Creative EU. Tam už vidíme také prvé náznaky také intenzívnejšie spolupráce, hlavne prípravy tých joint programov, čiže myslím si, že toto by mohla byť taká vízia alebo cesta, ktorou by sme sa mohli uberať potom z hľadiska nejakého takého dlhodobého plánu. Toto bolo také naozaj stručné, verím, predstavenie toho, ako sa asi vyvíjal u nás ten projekt, ktorý sa týkal teda auditu internacionalizácie. No a teraz poprosím kolegu, ktorý vám predstaví, ako by mohol vyzerať ten implementačný nejaký rámec. Dobrý deň všetkým v aule, aj tí, ktorí ste sa pripojili online. Takže ja nadviažem úplne plynulo na pani Masarykovú a pokúsim sa opäť veľmi stručne a dúfam čo najjasnejšie objasniť tie plány, tie konkrétne kroky, ktoré Trnavská univerzita podniká k tomu, aby zrealizovala tento plán. Internacionalizáciu vnímame ako proces, to znamená, audit nám zhodnotil, kde sa práve nachádzame v tomto počiatočnom štádiu a stanovuje nejaké krátkodobé, stredno a dlhodobé ciele v horizonte najbližších 5 rokov, ktoré by sa mali zrealizovať. Čiže tento plán sme rozdelili na takéto 3 časti, ktorých sa v tej prvej fáze, ktorú vnímame ako takú prípravnú, to znamená, tu by sa malo zrealizovať všetko to, na čom sa do budúcna bude môcť stavať. A tieto úlohy, ktoré nám boli dané a ktoré vyplynuli z auditu, sme rozdelili do základných skupín, a to sú komunikácia, podporné opatrenia, to znamená rôzne kurzy, vzdelávanie zamestnancov, stanovenie stratégie univerzity na najbližších 5 rokov, to znamená, kam bude smerovať, a už spomínané posilnenie oddelenia medzinárodných vzťahov. V tých strednodobých cieľoch sa objavilo nadväzovanie na všetko to, čo sa zrealizuje v krátkodobých, a v tých dlhodobých univerzita smeruje k tomu, že ide vlastne pretvárať svoj produkt, teda študijné programy,
smerom, aby boli atraktívnejšie do budúcnosti. Teda sme v horizonte najbližších 5 rokov a akčný plán nám stanovuje množstvo úloh, ktorých je zhruba 10 takých hlavných a viac ako 40 drobných podcieľov, ktoré máme rozplánované na nejakej časovej ose na najbližších 10 mesiacov. Ako som spomínal, tie kategórie definujeme ako stratégiu, komunikáciu, podporu a vytvorenie nejakej novej platformy oddelenia pre medzinárodnú spoluprácu. Môžeme si teraz povedať ku každej časti trošku bližšie. Ešte dôležité povedať, že celá táto implementácia akčného plánu sa bude realizovať participatívne, to znamená za prítomnosti zástupcov všetkých fakult, tak ako študentov, aj pedagogických, nepedagogických zamestnancov, jednoducho všetkých, ktorí sa podieľajú na chode univerzity. Chceme, aby celá komunikácia bola transparentná, jasná, aby bola dostatočne komunikovaná, aby sme mali spätnú väzbu od toho, ako si to predstavujú jednotlivé zložky, jednotlivé fakulty, aby ten výsledný produkt, ktorý vznikne, aby bol akceptovaný, aby bol prijatý a aby sa teda potom aj úspešne ďalej realizoval. Samozrejme, chceme celý tento proces vyhodnocovať a na konci si spraviť nejaký audit toho, ako sa nám to celé podarilo. Oddelenie medzinárodných vzťahov, ako bolo povedané doteraz, pozostávalo z dvoch zamestnancov, ktorí naozaj tá agenda sa stále nabaluje a je veľa. To znamená, v prvom kroku rozširujeme tím a chceme ho rozšíriť nielen o samotné oddelenie medzinárodných vzťahov, ale chceme prizvať aj zástupcov jednotlivých fakult, chceme prizvať zástupcov komunikačného odboru, projektového riadenia, študentskej rady, aby bolo tam zastúpené čo najširšie spektrum. A ako som už povedal, celý tento tím sa bude rôznym spôsobom podieľať na tvorbe týchto opatrení spoločne. Druhým krokom je stanovenie stratégie na najbližších 5 rokov. Po revízii tej súčasnej, ešte platnej, sme boli nútení prehodnotiť niektoré kroky a naozaj univerzita je prvok, ktorý by mal byť takou vstupnou bránou informácií, inovácií a možno aj takých zmien, ktoré sa v tomto regióne Trnavskom kraji do budúcna udejú. A tieto ambície všetky sú premietnuté do nejakého určitého návrhu, ktorý bude teda opäť súčasťou pripomienkového konania a po jeho odsúhlasení bude teda komunikovaný opäť verejne a zverejnený na všetkých dostupných miestach, web stránkach a podobne. V druhom kroku chceme vypracovať veľmi podrobný návod, ako v najbližších 5 rokov budú jednotlivé oddelenia a samotná univerzita naplňať túto stratégiu, to znamená stanoviť si úplne jasné kroky, stanoviť si role, definovať, kto všetko, akým spôsobom môže prispieť k tomu, aby sa tento plán zrealizoval. Opäť táto stratégia už má nejakú koncepciu, odvíja sa od toho, či bude schválená celá stratégia a následne teda pristúpime k vypracovaniu takéhoto dokumentu. Ďalším dôležitým dokumentom je komunikačná stratégia medzinárodnej spolupráce, ktorá opäť už existuje draft, ktorý je pripravený, takisto sa odvíja od schválenej stratégie. Je to veľmi dôležitý dokument, ktorý bude definovať to, akým spôsobom bude fakulta komunikovať tému internacionalizácie v rámci svojho prostredia, medzi zamestnancami, študentmi, pedagógmi a tak ďalej, ale zároveň aj smerom k verejnosti a smerom k medzinárodnej scéne, to znamená k iným univerzitám a tak ďalej. Toto všetko musí mať svoje jasné pravidlá, musí to byť definované v nejakom horizonte a musí tam byť nejaká forma, akým spôsobom sa chce univerzita profilovať. Opäť tento draft už existuje. Úplne konkrétny krok, na ktorom sa pracuje, je úplne nová web stránka. Je to taká banálna vec, ale úplne nevyhnutná, aby univerzita disponovala kvalitným webom, ktorý poskytne všetky informácie pre všetkých aktérov tejto medzinárodnej scény. Máme pripravený veľmi podrobný web s veľmi obsiahlým rozsahom, ktorý chceme štrukturovať tak, aby bol veľmi intuitívny, aby si tam každý našiel tie informácie, ktoré potrebuje, aby sa dali dáta filtrovať, aby sa dali robiť z toho reporty, aby sa dalo jednoducho prihlasovať do systému. Čiže chceme automatizovať viaceré procesy, ktoré sa dnes robia manuálne. A práve na tejto platforme by mali tie procesy zrýchliť a mali by byť prehľadnejšie. Čiže už sa obstáva firma, vytvára sa obsah, toto celé v procese a v horizonte najbližších 2 mesiacov by sme radi predstavili nové webové sídlo medzinárodnej teda agendy pre Trúny. Sociálne siete v podstate znie to tak ako taká dekorácia, ale veľmi dôležitá vec. Dneska prostredníctvom sieti získavame množstvo informácií. Už sa niektoré kroky na tejto agende realizovali, to znamená v komunikácii s komunikačným oddelením sme sa snažili pozmeniť trošku komunikačný plán, nastaviť možno iné témy. Toto je samozrejme téma aj komunikačnej stratégie. Chceli by sme, aby
sociálne siete univerzity komunikovali medzinárodnú agendu častejšie, aby prinášali príbehy, úspešné príbehy pedagógov, študentov, možností, ktoré sú v dispozícii. A myslíme si, že opäť toto pomôže k lepšej zviditeľňovaniu teda univerzity v zahraničí aj na domácej scéne. To sú také drobnosti, že brand a nejaké promo, ale v podstate je to dôležité pre identifikáciu sa so samotným produktom a samotnou snahou, ambíciou univerzity. Čiže vznikne určitá sada promo materiálov, ktoré budú za prvé k dispozícii pre študentov a za druhé pri návštevách rôznych medzinárodných partnerov, aby sa univerzita mohla prezentovať. Dúfame, že pôjdeme teda v súlade s nejakým jednotným vizuálom univerzity a budeme spoločne prispieme k tomu, aby sme budovali značku univerzity ako medzinárodnej inštitúcie. Čo je veľmi dôležité, a nemalo by to byť možno aj na záver, už sa spustili procesy ohľadne zisťovania záujmu zamestnancov pedagogických, nepedagogických o formy vzdelávania, hlavne jazykové kurzy a kurzy umelej inteligencie. Máme zistené, že je tu veľký záujem o vzdelávanie sa v rôznych iných zručnostiach, manažerských a ďalších iných, ktoré pomôžu vlastne celému personálu univerzity kvalitnejšie a kvalifikovanejšie pristupovať k realizácii tých krokov, ktoré sú vlastne súčasťou stratégie. Čiže táto ambícia podporiť zamestnancov a dať im nejaký nástroj, ako sa kvalifikačne zlepšovať, je úplne nevyhnutná na to, aby sa podarilo zrealizovať celý zámer internacionalizácie a chceme v tomto zmysle vytvoriť aj databázu zamestnancov, ktorí na sebe pracujú, navštevujú kurzy, vzdelávajú sa, chceme prinášať ponuku, do ktorej sa budú môcť pravidelne prihlasovať. Čiže toto všetko bude súčasťou nového webu a malo by to vlastne prispieť k tomu rastu, ktorý teda očakávame. O to som už spomínal, chceme komunikovať v rámci univerzity transparentne a čo najefektívnejšie, čiže budeme prinášať aj do budúcna rôzne výzvy, dotazníky, chceme zisťovať, aké sú nálady, aký je dopyt a na základe toho chceme prinášať úplne konkrétnu ponuku, či už kurzov, alebo aj komunikačných stratégií tých interných. Tak ako som začal, že v podstate internacionalizácie je nejaký proces, myslím si, že aj pri súčasnom vedení oddelenia medzinárodných vzťahov je úplne jasná predstava, kam univerzita chce smerovať, kde sa chce vidieť za tých 5 rokov, roku 2030. Máme úplne jasný plán, čo preto treba spraviť. To znamená, ak sa tieto zmeny, ktoré sú naplánované, podarí zrealizovať, tak si myslím, že naozaj v roku 2030 bude Trnavská univerzita niekde úplne inde, čo sa týka agendy internacionalizácie. Takže to je z mojej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť. Ak sú otázky, tak ich môžete v kľude položiť buď priamo tu v aule, alebo ich môžete napísať do chatu a my ich zverejníme a prečítame. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne kolegovi, ktorý sa teda veľmi intenzívne venuje tomu, aby sa ten náš akčný plán, ktorý sme pripravili a ktorý bol teda vo veľkej miere koordinovaný práve s tým panelom expertov, a bol teda schválený hlavne panelom expertov, aby sa nám ho podarilo teda v plnej miere naplniť, tak verím tomu, že tomuto to bude celé smerovať. A keďže si vážime naozaj váš čas a v tom zmysle najmä, že jednak, že ste sa zúčastnili, či už prezenčne alebo online tejto našej stručnej a časovo nenáročnej aktivity, ale veríme, že vám to dalo takú základnú informáciu o tom a taký základný obraz o tom, že čo sa vlastne snažíme momentálne v rámci tých zahraničných vzťahov realizovať alebo v rámci nejakého rozvoja medzinárodnej spolupráce alebo tej internacionalizácie. Takže nebudeme v podstate nejako umelo aj naťahovať toto naše stretnutie. Skôr nám ide o to, že ak by ste náhodou mali nejaké komentáre alebo chceli by ste niečo doplniť, tak samozrejme najprv vyzveme tých, ktorých máme prítomných prezenčne, keďže merali tú dlhú cestu a prišli nás pozrieť, tak by sme možno vyzvali najprv tých a potom by sme sa možno venovali aj vám, teda online. Poprosíme vás písať do chatu, prípadne my to skúsime, keďže sme vás všetkých v podstate vypli zvukom, aby sa to zbytočne nerušilo. Bývajú občas takéto skúsenosti, tak buď sa môžeme pokúsiť ten zvuk zapnúť, alebo teda len napíšte, ak máte nejakú otázočku a my ju prerozprávame. Takže možno najprv teraz do pléna. Či máme nejaké otázky? Nech sa páči. Výborne, ja to pre istotu prerozprávam tú otázočku, že či teda tá nová anglická verzia webovej stránky bude prekladom súčasnej, alebo to bude úplne nové prostredie.
Čiže my sme sa rozhodli ísť cestou, ktorú nám v podstate odporúčali aj tie expertky, ktoré sa zúčastnili u nás aj tej návštevy na mieste a oni si naozaj preštudovali aj tú našu súčasnú webovú stránku a to odporúčanie smerovalo k tomu, aby sme vytvorili úplne nové prostredie, ktoré teda bude zohľadňovať všetky tie požiadavky tej medzinárodnej spolupráce a k tomu vlastne smeruje aj to, čo dnes pán kolega predstavil, čiže bude to ako keby priamo cez medzinárodné vzťahy sa preklikne na toto nové prostredie a budeme ako keby pracovať zatiaľ v tomto novom prostredí, ale to neznamená, že by sme nechceli pracovať s anglickou verziou, respektíve s nejakými inými jazykovými mutáciami našej slovenskej stránky, pretože zasa to poviem inak, že tie požiadavky alebo tie potreby, ktoré budeme mať v rámci tých medzinárodných vzťahov sú možno trošku iné ako to, čo sa nachádza na tej stránke v súčasnosti, ale to neznamená, že by sme nechceli našich zahraničných partnerov informovať aj o tom dianí v anglickom jazyku. Týka sa to najmä, poviem na rovinu, keď máme teraz aj intenzívnu spoluprácu v rámci toho Creative EU a potrebujú si nájsť informácie, či už je to o vedení univerzity, alebo či už je to o nejakom zabezpečení niektorých oddelení a tak ďalej. Dokonca o študijných programoch by ste tomu neverili, ale skutočne niektorí partneri naši už si hľadajú študijné programy a chcú ako keby si hľadať v podstate nejaké to prepojenie na nás, aby sme vytvorili ten joint program. Už som niektoré takéto v podstate ponuky aj dostala. Takže určite budeme pracovať na tom, aby aj tá naša reálna stránka bola funkčná z hľadiska, povedzme, toho prekladu, ale to možno zvažujeme aj nejaké také, môže mi kolega pomôcť, aj možno nejaké modernejšie riešenie. Pomôžem. Áno. V podstate ten zámer je taký, že tá nová stránka bude anglicko-slovenská, ale zároveň tam bude, a taký máme aj plán, implementovať umelú inteligenciu, ktorá vlastne bude prekladať tú stránku do akéhokoľvek jazyka. Čiže mala by byť úplne multijazyková. S tým, že máme dohodnuté s našim IT oddelením, že tie stránky, ktoré identifikujeme ako potrebné na preklad do anglického jazyka v tej súčasnej stránky, tak tie prejdú vlastne jazykovou mutáciou všetky. Takže ešte to je taký ten druhý bod. Je snaha, aby tie stránky boli čo najviac integrované do nejakého jednotného vizuálu, aby ten užívateľ mal pocit, že je naozaj v jednom prostredí. A na tom všetkom sa pracuje, ale naozaj by malo výrazne a dokonca chceme tam inštalovať aj chatbota, ktorý vlastne bude non-stop schopný odpovedať na všetky otázky užívateľa v reálnom čase v takom rozsahu, keď celý web poskytuje. Takže malo by to byť dobré. Nech sa páči. Doplňujúca otázočka. Máme tu aj študentku, keby mala záujem sa na niečo spýtať. Nie, možno online, neviem, či tam sú niečo v čete, nejaké otázky. Takže vyzerá, že asi nie. Tak ako som naznačila, hovorím, vnímame, že váš čas je drahý a cenný a v rámci povinností, ktoré máte aj v súvisiace s tým začiatkom semestra, si to naozaj vážime, že ste si pripojili na toto naše stretnutie a budeme sa snažiť, teda tak ako sme už prezentovali, aby sa to stalo realitou, to, čo bolo v rámci tých jednotlivých slajdov ukázané. Samozrejme, ak by ste mali, hovorím, možno neskôr nejaké doplňujúce otázky, alebo chceli by ste niečo vedieť o tom viac, tak my sme tu na to, aj teda naše oddelenie, ktoré sa tomu teraz intenzívne venuje. Možno ešte z pohľadu... Ešte máme niečo? Takže sekundičku. Trošičku poriešime nejaké technické veci. Myš sa stretol. Okay. Kus, ako počúvam. Áno. Cieľom bolo v podstate posúdiť nás na mieste. To znamená, oni dostali tú samohodnotiacu našu správu. To znamená, my sme sa ako keby najprv hodnotili sami na základe určitých požiadaviek, teda formulára, ktorý sme dostali z ministerstva školstva. A následne oni už na základe týchto informácií presne vedeli, že na aké typy oblastí sa majú zamerať, alebo čo bude také kľúčové z hľadiska aj tých diskusí, ktoré tam prebiehali počas tej návštevy na mieste. Ja by som to trošku prirovnala pre našich ľudí, ktorí sú aj pripojení, alebo aj teda pre vás, tomu, čo sa dialo možno v minulosti v súvislosti s akreditáciou, alebo čo aj v rámci vnútornej akreditácie realizujeme. Čiže my sa najprv nejakým spôsobom ohodnotíme alebo riešime v podstate nejaké interné procesy a potom prebehne nejaká evaluačná návšteva alebo to hodnotenie na mieste, kde sa identifikujú tie veci, či naozaj tak fungujú, alebo či tam sú možno nejaké špecifika, na ktoré sa treba opýtať, hej, a doladiť si, povedzme, tú správu. Lebo samozrejme, že niečo, čo sa aj napíše, ako povedzme nejaká jasná odpoveď na nejakú otázku,
môže byť interpretovaná rôzne. A myslím si, že toto veľmi dobre práve ten panel expertov alebo tých expertiek odhadol, že sa pýtali veľmi konkrétne otázky, či už povedzme vedenia univerzity, alebo tých akademických pracovníkov, alebo študentov. To bolo podľa mňa jedna z najzaujímavejších častí, že ako študenti reagujú práve na tú internacionalizáciu, či už naši domáci, alebo práve tí zahraniční študenti, ktorých tu máme, pretože aj tí boli súčasťou. Plus samozrejme bola tam veľká časť, ktorá bola, alebo časť otázok, ktorá smerovala práve k tej administratíve, alebo teda k tým neakademickým pracovníkom, skôr tak ako keby k tomu prostrediu, sa to prostredie správa medzinárodne. Čiže a oni sa potom vlastne v tej evaluačnej správe ako keby vyjadrili spoločne jednak k tomu, čo čítali, alebo čo mali načítané v samohodnotiacej správe a jednak k tomu, čo zistili vlastne na mieste a veľmi pekne sa to sklobilo do takého jedného celku. A ja môžem za nás povedať, aspoň teda taký som ja mala z toho pocit, ako čo sa týka aj kolegyniek na oddelení, pretože vtedy sme spolupracovali tak v trojici na tom, že sme sa veľmi zhodli s tými auditorkami, alebo teda s tým panelom expertov, že naozaj identifikovali presne tie miesta, ktoré nás najviac boleli, alebo kde my sme vnímali, že máme asi také najslabšie stránky. A asi každý z vás to možno pozná, ktorý robil nejaké projekty a prešiel možno nejakým aj auditom toho projektu, že je vždy dobré dostať takú externú spätnú väzbu, lebo jednak vy si síce niečo vyhodnotíte, ale stále možno tam bude určitá miera subjektivity. Zatiaľ, čo keď niekto príde objektívne vám to posúdiť, mňa osobne to veľmi naplnilo tým, že vieme teraz, že skutočne sme asi mali nejaké podobné predstavy, ale už teraz vieme, akou cestou sa máme uberať. A tiež nás to, poviem na rovinu, prinútilo zamyslieť sa možno na niektorými oblastiami, ktoré sme vtedy tak nevnímali, poviem napríklad tie študijné programy v cudzom jazyku alebo v anglickom jazyku. My sme to jeden čas vnímali takú prioritu, že aby sme ich mali čo najviac, alebo aby sme sa snažili zabezpečiť, a že to bude vlastne ten ťahák, na ktorých pritiahneme vlastne zahraničných študentov. A oni nám sami povedali, že majú skúsenosti z iných krajín v Európe hlavne, kde sa snažili ísť touto cestou a videli, že proste tie študijné programy nefungujú, že nevedeli tam dotiahnuť tých študentov, že nevedeli otvoriť tie študijné programy. A potom sa to zdalo byť ako zbytočné, že máte ich síce akreditované, máte ich k dispozícii, ale prihlási sa vám tam možno 1-2 študenti alebo vôbec žiaden študent. Takže skôr tá cesta tých joint programov, to vidíme ako veľmi podľa mňa užitočné, lebo tie joint programy už sú väčšinou na konkrétnu tému, na konkrétnu oblasť, kde sa vy zhodnete s tými univerzitami. A tamto potom funguje celkom dobre, že či už je to bilaterálne, že sú to 2 univerzity, alebo 3, alebo 4, ktoré sa spoja a vytvoria ten joint program a vlastne sa tam potom prestriedajú tí študenti, či už po semestri, alebo podľa už tých podmienok, ako sú tam dohodnuté. A dôležité je, že dostanú potom samozrejme ten joint degree, celé tak trošku smeruje, že asi ste zachytili aj možno také tie vyhlásenia alebo vlastne také tie argumentácie, že prečo európske univerzity, pretože aby to vzdelávanie bolo ukončené práve tým európskym diplomom, hej, čiže ten European degree, hej, že k tomuto ako keby trošičku má sa naviesť. Samozrejme, tá cesta bude určite dlhšia, minimálne teda, čo sa týka možno našej univerzity, ale ja sa musím povedať, že veľmi milo ma prekvapuje, že hlavne v Creative EU sme rovnocenný partner. Skutočne môžem to povedať veľmi úprimne, že nás tam berú ako rovnocenného partnera. Máme veľmi silné slovo, by som povedala, aj čo sa týka toho, ako sa budú kreovať jednotlivé aktivity. A ja som vlastne slúbila na kolegiu rektora, že aj som to teda predstavila fakultám, že budem chodiť na kolegia jednotlivých fakult a predstavovať Creative EU, aby každý teda vedel a všetky katedry boli informované o tom, čo nás v rámci tohto projektu očakával, pretože to je 4-ročný projekt, zatiaľ čo tento audit, ako ste videli, ten nám ponúka tú možnosť si v podstate identifikovať tie oblasti, ktoré potrebujeme zlepšiť. Takže asi takto k tomu. Myslím si, že sa tu rieši ešte situácia s tým povolením toho zvuku. Sme boli tak Dobrý deň, počujeme sa? Áno, počujeme sa. Takže mikrofóny, ja som chcel vyskúšať tú funkcionitu mikrofónu. Keď som si napol, mikrofón funguje. Skvelé. Ďakujeme veľmi pekne za túto technickú podporu. Takže keby náhodou niekto sa nám chcel z pléna ešte prihovoriť, tak by vám mal teraz ten mikrofónik fungovať. Ale hovorím, ako som povedala, je to samozrejme skôr také informačné stretnutie, aby ste by mali... Áno, takže nech sa páči, pani Nedelka, nech sa páči.
Pozdravujem na trúny. Dobrý deň, prajem Denis Nedelka, riaditeľ odboru internacionalizácie vysokého školstva z Ministerstva školstva. Ja by som len teda takú veľmi rýchlu a pozitívnu spätnú väzbu vám posunul. Ďakujem krásne aj s mojím tímom za organizáciu, za to, že ste si našli čas, lebo vieme, že v dnešnej dobe je ten čas drahocenný. Vo všeobecnosti vnímame, ako pristupujete aj k téme internacionalizácia a ďakujem pekne, že ste spomenuli aj tie hot topics, ktoré sú aktuálne European Degree, Európske univerzitné aliancie a spoločné študijné programy. Ďakujeme pekne, že v podstate tú internacionalizáciu nechávate presiaknúť až na tie najposlednejšie miesta, až k študentom a k všetkým pedagógom aj nepedagogickým zamestnancom. A veľmi oceňujem to, že ste v podstate spomedzi všetkých 10 škôl boli tá prvá vysoká škola, ktorá v podstate mala aj schválený akčný plán, takže v rámci ministerstva ďakujeme pekne aj za organizáciu a prajem vám všetkým ešte pekný deň. Ďakujeme veľmi pekne, pán riaditeľ. My si to naozaj veľmi ceníme, aj túto vašu spätnú väzbu a ja som to nechcela teda takto predstavovať všetkým našim zúčastneným, ale sme na to hrdí, poviem to na rovinu a ja som veľmi hrdá aj teda na všetkých spolupracovníkov, ktorí sa na tom podielali, že sa nám to podarilo v tom termíne naozaj odovzdať a že teda bol aj ten akčný plán schválený. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne, hlavne mojim koleginkám z oddelenia, ktoré intenzívne aj počas sviatkov na tom pracovali. Takže veľká vďaka a ďakujeme teda aj vám za túto podporu a skutočne ja musím za nás povedať, že nás tento projekt výrazne už teraz posunul, si myslím, v tom zmysle, že začíname intenzívnejšie o mnohých veciach uvažovať a myslím si, že ak sa nám to podarí aj vďaka teda kolegovi, ktorý má na starosti tú implementačnú fázu, že sa nám to podarí zrealizovať, verím tomu, že na 100%, tak to bude veľký krok vpred. Takže ešte raz ďakujeme veľmi pekne. Máme tam tie ručičky, čo nám tlieskajú, takže ďakujeme. A ešte nejaký komentárik? Nikto? Super, takže ďakujeme aj za tento potlesk, ktorý sa nám tu objavil. Taktiež si to vážime. Ešte aj taký reálny potlesk. Takže ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujeme za účasť. Chceli by sme to tak, možno je to také klišé, ale naozaj sme tu pre vás, robíme to hlavne preto, aby tá univerzita sa v tomto smere rozvíjala a verím tomu, že sa nám to spoločnými silami teda podarí, takže budeme sa tešiť na ďalšiu spoluprácu. Majte sa všetci krásne. Aj pán kolega. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia, majte sa.